Opustili domov a našli nové útočisko. Desiatky tisíc Ukrajincov zakotvili po okupácii na Slovensku. Stovky dobrovoľníkov, programy pomoci aj podpora. Slovensko v dôsledku vojny už vynaložilo nemalé prostriedky. Koľko nás to všetko za posledné 3 roky stálo, výsledky prekvapili mnohých. Na Ukrajincov nedoplácame. Naopak, dostávame od nich viac, ako sme na pomoc vynaložili. Vyplýva to z analýzy Vládneho inštitútu finančnej politiky. Podľa neho do štátnej pokladnice iba v minulom roku cez dane a odvody od nich prišlo 217 miliónov eur. Je tam viacero daní, ktoré keď spolu spočítame, tak vlastne prídeme k tomu, že pre tie slovenské verejné financie naozaj sa oplatí tých zahraničných pracovníkov tu mať. Sa ukazuje, že sa úspešne darí týchto ukrajinských utečencov integrovať do pracovného trhu a v konečnom dôsledku slovenská ekonomika z toho získava. Na pomoc Ukrajine prispelo Slovensko viac ako 0,5 miliardy eur. Väčšinu výdavkov nám ale preplatila Európska únia. Konkrétne 2/3. Zo štátneho rozpočtu tak v skutočnosti šlo len 85 miliónov eur. Aj tie sú ale splatené. Odídenci za tieto 3 roky prispeli do rozpočtu sumou 439 miliónov eur. Štandardne, keby sme chceli hľadať také množstvo pracovnej sily na Slovensko, tak by to bolo určite náročnejšie a trvalo by to dlhšie obdobie. Medzi ľuďmi z Ukrajiny, ktorí prišli vlastne po vypuknutí vojny, je veľmi vysoká ekonomická aktivita. Takmer 70% tejto populácie ekonomicky aktívnej. Prišli len s 3 kuframi. Rodina Hrihoria začala od nuly. S manželkou a synom sa usadili v Leviciach. Nechcel by som, že všetci Slováci mysleli, že keď som Ukrajinec, tak som nejaký darmojed, ktorý len niečo potrebuje, nič nerobí i nič vôbec nedáva tomu Slovensku. Rodina preto podľa jeho slov nebrala žiadnu podporu. Prácu našiel v nedalekých Mochovciach. Ani s jazykom nemal problém, keďže ako jadrový inžinier komunikuje najmä v angličtine. Ale ja rešpektujem Slovensko ako krajinu, ktorej dala mi možnosť tu pracovať. A preto som sa naučil po slovensku rozprávať. Rodine sa u nás páči. Žiť tu je pre nich jednoduché. So Slovákmi ich spája podobná nátura. To, či povedzme migranti z tretích krajín sú kultúrne blízki alebo nie sú blízki, vôbec neovplyvňuje skutočnosť, že sú vlastne vždy prínosom. Ukrajinci robia najmä v profesiách, kde u nás pracovníci chýbajú. Či si našli zamestnanie vo svojom pôvodnom odbore, rozhoduje väčšinou znalosť jazyka. Jasmina Hečková, televízia Markíza.